Na mori sa odohráva dramatická situácia. Ruská fregata Štandard uviazla vo vodách Európskej únie kvôli sankciám. Ruská historická fregata Štandard sa ocitla v krízovej situácii, keďže nemôže opustiť vody Európskej únie kvôli nedostatku paliva. Kapitán Vladimír Martuš sa sťažuje na sankcie, ktoré Európska únia uvalila na Ruskú federáciu a ktoré teraz postihujú aj kópie historických lodí. Tieto pravidlá novozavedené Francúzskom a Španielskom zabránili fregate vstúpiť do prístavov a doplniť zásoby. Situácia je bezútešná, pretože nevieme kam a ako ďalej. Niekde mimo Európskej únie nebudeme mať už dostatok paliva. Takáto nespravodlivosť je veľmi znepokojujúca, uviedol Martuš pre RIA Novosti. Kapitán zdôraznil, že aj keď sa nachádzajú na mori, ich situácia je vážna. Záchrana prišla v podobe dobrovoľníkov z francúzskeho jachtárskeho klubu, ktorí na motorových člnoch priviezli kanistre pitnej vody. Budeme mať dostatok vody na 3 dni. Posádka je týždeň bez sprchy, umývame sa morskou vodou. Jedlo je tiež na 3 až 4 dni, dodal Martuš, opisujúc ťažké podmienky, v akých sa posádka nachádza. Kapitán Martuš apeluje na Európsky parlament, aby prehodnotil sankcie a povolil ich historickej lodi vstup do prístavov. Toto je historická loď, nie štátna organizácia, zdôrazňuje kapitán, ktorý dúfa, že sa situácia čoskoro vyrieši. Zatiaľ však posádka musí čeliť neľahkej realite a nájsť spôsob, ako prežiť na otvorenom mori bez potrebných zásob.